Dobrý deň, vitajte pri ďalšom vydaní Cestou do triedy. Sú to posledné chvíle, kedy môžete pre deti vymyslieť niečo nové a prekvapujúce. Aj malý nápad môže urobiť veľkú zmenu. Skúste napríklad tento. Ak ste mali šťastie a telecvikári vás niekedy zobrali na lyžiarsky zájazd s deťmi, tak to poznáte. V prvý deň vezmu všetky deti na svah, nechajú ich párkrát sa len tak spustiť a potom ich rozdelia do družstiev. Podľa aktuálnych schopností a predpokladov detí pre lyžovanie. Prvé družstvo, druhé družstvo, tretie až piate. Až potom začne výcvik, prispôsobený pre každú skupinu. Ako učíme my v ostatných predmetoch, napríklad riešenie kvadratickej rovnice či prvý Newtonov zákon, so všetkými pekne naraz. Že Miško nevie riešiť ani lineárne rovnice? A Katka má problémy s násobilkou? Smola. Nuž, pre deti je to, ako keby vás prvý deň na lyžiach pustili hneď medzi slalomové bránky. Ak chcete na dnešnej hodine napríklad budovať vzťah k poézii, tak myslíte na to, že možno Žanet si už 2 roky tajne číta Preverta, zatiaľ čo Borisov najpoetickejší kúsok je druhý komiks o Batmanovi. Asi ich nezaujmete tým istým. Ja viem, je ich tam skoro 30. Ale aspoň niekedy, pred tým, ako vojdete do triedy, si spomeňte. Telocvikári to vedia lepšie. Cestou do triedy.